Môžem vedieť, čo hovorí ten pes. Právničky. Ja mám ísť do roboty. Porušujú sa tu základné ľudské práva. Právomoc, ktorá je založená na národe spravodlivých. Žiadny národ Harabinovcov, Kotlebovcov, Kiskovcov pomenovať veci pravými slovami. No. Odmietame takéto bezprávie. Odmietame túto nadvládu, toto pánstvo. Občania sa tu nemôžu dovolať absolútne svojich práv. Ak občan nemá právo, tak je otrokom, je muklom. Áno. Zatvárajú nás, odchytávajú nás, prenasledujú nás. A toto musí zastať. Každú hodinu a každú minútu. Takisto každý z nás má svoje sociálne postavenie, občianske, proti bezpráviu. Takže Ivan Katrinec musí byť oslobodený a odškodnený za to voľné násilie. Tento personál To je... len doplňa toto bezprávie. Ľudia tu kričia od bolesti. Je tu bezprávny občan, ktorý sa nemôže s manželkou dovolať ulúpených pozemkov. Nemôže sa dovolať. A týmto vlastne nám potvrdzujú, prečo trpíme, prečo je tu tak. Je to tu osud Slovenska. A toto je nie len tento jeden súd. Všetky súdy na Slovensku sú takto, že vládnu zločinci a zločinci nemajú súcit s občanmi. Takže uvedomte si, že naši psi A ja, že som kokot. v parlamente